Sú tu ďalšie slova série Programujeme s Yetim. Venujem sa jazyku PHP. Povieme si, čo dokáže PHP. Všetko. PHP sa sústreduje hlavne na skriptovanie na strane servera, takže dokáže urobiť všetko, čo dokážu urobiť ostatné CGI programy. CGI programy to sú programy, ktoré využívajú protokol Common Gateway Interface, čo je protokol pre prepojenie externých aplikácií s webovým serverom. To znamená, PHP dokáže zbierať dáta z formulárov, generovať dynamické webové stránky, posielať alebo prijímať cookies. Cookies to sú koláčiky, sušenky a v protokole HTTP sa tak označuje malé množstvo dát, ktoré webový server pošle prehľadaču. Prehľadač ich uloží na počítači užívateľa a pri každej ďalšej návšteve toho istého servera prihľadač posiela tieto dáta späť na server. Zobrazím si konzolu, prejdem do aplikácie a tu mám je cookies. Na tejto stránke sú tri. Tu máme dátum expirácie. Tri hlavné oblasti, kde sa PHP skripty používajú. Už spomenuté skriptovanie na strane servera. Toto je tradičná oblasť použitia PHP, hlavné cieľové pole PHP. Potrebujete tri veci. PHP parser, webový server a webový prehľadač. Všetko toto môžete mať nainštalované na svojom počítači. Druhou oblasťou, kde sa PHP používa, je skriptovanie v príkazovom riadku. Môžete vytvoriť PHP skript, ktorý bude bežať bez servera alebo prehľadača. Potrebujete v tomto prípade iba PHP parser. Tento typ použitia je ideálny pre skripty, ktoré sa pravidelne vykonávajú využitím Cronu alebo plánovača úloh na Windowse. Cron je softwarový démon. Démon je program, ktorý je spustený dlhodobo a nie je v priamom kontakte s užívateľom. Takže Cron je softwarový démon, ktorý v operačných systémoch automatizovane spúšťa určitý čas nejaký príkaz, respektíve proces. Tretou oblasťou, kde sa dá použiť PHP, sú desktopové aplikácie. Priznám sa, že som ešte nevidel žiadnu desktopovú aplikáciu vytvorenú pomocou PHP, na rozdiel od JavaScriptu, kde bežne používam editor VS Code, ktorý je vytvorený v JavaScripte a aj môj obľúbený terminál Hyper je v JavaScripte. PHP sa môže používať na všetkých hlavných operačných systémoch a podporuje tiež väčšinu webových serverov. Najčastejšie sa používa server Apache. V PHP máte slobodu výberu operačného systému a webového servera. Máte možnosť tiež vybrať, či budete používať procedurálne programovanie alebo objektovo orientované programovanie, alebo to jednoducho zmiešate dokopy. Z PHP nie ste limitovaní iba na to, aby výstupom bola HTML stránka. PHP výstupom môžu byť aj obrázky, PDF súbory a dokonca aj Flash. Aj keď Flash je momentálne na ústupe, je snaha prestať ho podporovať. Výstupom môže byť text, napríklad vo formáte XHTML alebo XML. PHP dokáže generovať tieto súbory automaticky, ukladať ich do súborového systému. Silnou stránkou PHP je podpora pre veľké množstvo databáz. Typicky sa používa databáza MySQL. PHP sa dokáže rozprávať aj s inými službami. Využíva pritom protokoly, ktoré máte uvedené tu. PHP dokáže pracovať s regulárnymi výrazmi.